Máme síce pred sebou ešte posledný zápas sezóny, ale tú domácu časť minimálne sme už ukončili. S Dražkom Maričom Biekičom sa pozeráme na ten priebeh tejto sezóny. Tak Pixi, ako ho hodnotíš spätne tento ročník, ktorý bol taký na hojdačke? Tak ako bolo povedané, určite, že bolo to také na hojdačke. Boli tam také, myslím si, že aj výkyvy v tých výkonoch, že niektoré zápasy sa nám podarilo zvládnuť. Aj napriek tomu, že sme to chceli potom, že v ďalšom zápase potrebi sa to nepodarilo, čiže bolo to také kolísavé a myslím si, že v konečnom dôsledku túto sezónu môžeme opäť hodnotiť, takže kladne, aj keď máme pred sebou ešte ten posledný zápas na Slovane, kde samozrejme ideme s tým, že chceme potrebi teraz tú takú formu, získať 3 body a vlastne dostať sa v tabulke, myslím, že na to 6. miesto, že by sme sa vedeli posunúť, čiže bolo by to určite pekné a myslím si, že by sme mohli byť spokojní s týmto tabulkovým umiestnením. Z individuálneho pohľadu, ty si sa samozrejme aj v tých predošlých ročníkoch zaradil medzi tých najskúsenejších v kabíne, si tu najdlhšie služobne, takže ako si videl z individuálneho pohľadu, zranenia sa ti pomerne vyhýbali, tak ako to hodnotíš? Určite som rád, že tie zranenia tam neboli, alebo teda neboli také vážnejšie. Myslím si, že som mal len jedenkrát taký ten menší výpadok, potom som tam rastal na karty. Určite pre mňa je to dobré, že som akože absolvoval čo najviac tých minút. Som rád, že som mohol týmu pomôcť. A tak myslím si, že určite by to mohlo byť aj lepšie z pohľadu defenzívy, lebo myslím si, že sme dostávali dosť gólov, ale tak je tam určite ešte na čom zlepšovať a na čom popracovať do tej budúcej sezóny. A hlavne, aby sa mi tie zranenia vyhýbali a pomôcť mužstvu svojimi výkonmi naďalej. Ďakujem pekne za hodnotenie a ešte si užite teda ten záver sezóny. Ďakujem.